Takže priateľa, dneska idem robiť plnenú papriku. Toto jedlo u nás v rodine je úplná topka a miluje ho môj syn, ktorému to dnes idem konkrétne robiť, takže dnes je na programe plnená paprika. Zmiešame si mäsko s ryžou. Poukladáme papriky do vody. A už tradičný kvások. Tak máme pripravené cesto. Tak, toto sú knedlíčky. Môj nový štýl je, že nerobím veľký knedel, ale robím jeden tento. Ono to potom tak lepšie trošku vyzerá a hlavne chutí, dá sa s tým lepšie pracovať. Takže idem to nechať ešte podkysnúť a potom už to idem nechať nadpariť. Tak, drahí priatelia, domáca knedla, plnená paprička, čo iné si zaželať ako dobrú chuť.